Ja som veľmi rád, že v dnešnej našej rubrike môžem privítať jednu zaujímavú dámu, pani Evu Bajanovú. Áno, ďakujem. A práve pre takéto príležitosti, aká sa práve mne stala, samozrejme robím si srandu, pani Bajanová je tá, ktorá učí a odnaučí možno aj mňa takýmto výpadkom pamäte, pretože sa práve zaoberá týmto našim nie dosť spoľahlivým orgánom. Tak prečo tá pamäť je taká, aká je? No, tá pamäť niekedy zradí. A ona zradí v takej chvíli, kedy to najmenej čakáme, ale to je absolútne prirodzené. Mm-hmm. Ja sa venujem skôr už ľuďom, ktorí nie sú v aktívnom veku a sú už vlastne na dôchodku. A tá pamäť nie je toľko namáhaná ako tá naša. Pretože naša pamäť zrádza, viete prečo? Neviem. Nie preto, že by sme my mali nejaké výpadky, ale nie sme dostatočne sústredení. A uvedomte si aj sám, sme zavalení veľkým množstvom povinností a vlastne ešte nedokončíme jednu vec a musíme rozrobiť ďalšiu. Čiže je to v sústredení, je to v tej pozornosti. A mnohokrát iste sa vám stane, že teda síce áno, mám to na pamäti, ale odrazu zabudnem. Úplne, úplný výpadok a na druhý deň vám to dôjde. Čiže je to absolútne prirodzené, ale čo už teda nie je normálne, tak to už sú rôzne poruchy pamäti, ktoré môžu ľudí postihnúť už v tom vyššom veku, ale niekedy sa začínajú poruchy pamäti prejavovať už od 50-ky, ale je to následkom už rôznych chorôb, s ktorými potom súvisia demencie. Dobre, no my sa dneska nebudeme až tak rozprávať o tých poruchách, teda nejakých klinických poruchách, ale o takých bežných výpadkoch, alebo viac menej to, čo ste povedali vy, o tej zaneprázdnenosti a zavalenosti tými informáciami a tou prácou. Čiže mne to pripadá tak, ako keby tá pamäť bol ako sval, ktorý v podstate, keď necvičím, tak atrofuje, teda, že ochabne. Čiže je to správne prirovnanie? Je to veľmi správne. Čiže ten mozog netrénovaný, potom ako, presne ako hovoríte, zakrnieva, atrofuje a nie je natoľko pružný, ako by ste potrebovali. Dobre, ako mám ja v podstate trénovať. Som bežný, možno pracujúci, možno nezamestnaný človek. Čo ja môžem v takých domácich podmienkach robiť sám, alebo teda potrebujem k tomu niekoho, alebo niečo, možno nejaké pomôcky, aby som ja to vôbec trénoval? Alebo ja keď robím, ja neviem, 80 hodín niekde v práci, mám ešte vôbec trénovať? Však už som sa dosť natrénoval v tej práci, čo sa týka myslenia. Ono, každá jedna kognitívna aktivita, všetko, kde musíme zapojiť mozog, všetko súvisí s pamäťou v každom prípade. Je logické, že pokiaľ sme v tom aktívnom živote, tak si tie výpadky pamäti vôbec neuvedomujeme. Avšak ja pracujem s takými ľuďmi, ktorí už odišli z aktívneho života. A vtedy oni začínajú pociťovať, že proste tá pamäť už nefunguje tak, ako by mala. Myslia si, že je to nejaký defekt, ale to vôbec nemusí byť pravda. Je to predovšetkým tým, že zmenili prostredie. Tá aktivita toho mozgu už nie je, alebo respektíve, tak by som povedala, ten mozog nie je namáhaný tými činnosťami, ktorými bol zaťažovaný počas aktívnej práce. Veku. Aktívneho veku, tak. Lepšie povedané. A vtedy sa dostavuje to, že človek začína pociťovať nejaký deficit. No ako sa to prejavuje? Ako to má zbadať? Alebo vlastne zbadá to aspoň v tých prvopočiatkoch ten človek vôbec, že niečo zabúda? Alebo že teda ide do chladničky a vlastne nevie, čo tam hľadá. Zistí, že si išiel knihu zobrať pôvodne a skončil v chladničke. To už je asi taký horší prípad. Skôr ako seniori hovoria, skôr cítia takú ako keby otupenosť. Ale to je spôsobené tým, že sú len v tom domácom prostredí. Ľudia sa veľmi radi venujú krížovkám napríklad.
To je fajn, to je všetko dobré, ale skôr je to zamerané na tú dlhodobú pamäť, na tú slovnú zásobu tých ľudí a súvisí to aj s tým intelektom toho človeka a s tým, čo, akú prácu vykonával počas aktívneho života. Lenže tie krížovky sú, ako hovorím, fajn, ale sú jednostranne zamerané. A pri týchto tréningoch pamäti sa snažíme rozvíjať rôznymi tréningovými cvičeniami celú tú našu pamäť, či už krátkodobú, alebo dlhodobú. Lebo výpadky pamäti alebo poruchy pamäti, keď nastávajú, tak predovšetkým to začína postihovať tú krátkodobú pamäť. No a teda ja čo môžem v domácom prostredí sám robiť? Či teda nepotrebujem nejaké školenie alebo cvičenia také? Ľudia v aktívnom veku, ako som hovorila, až tak nutne nepotrebujú trénovať tú pamäť, lebo je trénovaná každodenne tými ich pracovnými aktivitami. Ale nie je na škodu taký mozgový jogging. Proste ide o to robiť si cvičenia na pružnosť mozgu. Existuje k tomu obrovské množstvo literatúry, a keďže ja teda zastupujem Tekovskú knižnicu v Leviciach tu u vás, takže ja by som odporúčila navštevovať knižnice. Skutočne existuje množstvo literatúry, ktorá sa zaoberá cvičeniami nášho mozgu, zameranými na zlepšovanie pamäťových schopností. Hovorím, na tú pružnosť mozgu by som odporúčila mozgový jogging, potom sú to rôzne cvičenia, orientačné, porovnávanie obrázkov, ďalej je to spájanie rôznych navzájom súvisiacich, či už je to nejaké nakreslené obrázky, alebo teda písmenka, čísla a podobne. Dobre, keďže som teda pracujúci človek a hovorili ste, že už by som teda nemusel v podstate, ale práve prídem zo zamestnania a mám a chodím veľakrát po byte ako bez duše v podstate, že neviem ani čo som chcel, neviem. Je to teda, alebo ako ja rozoznám, že je to z únavy, alebo už sa mi tam niečo deje teda v tom mozgu, niečo klinického, teda niečo patologického možno až? No, ja si myslím, že každý človek to sám vycíti. Či je to nejaká choroba, alebo je to prírodzené. Niekedy nemáme chuť, to si sami priznajme. Najmä ľudia, ktorí pracujú duševne, nemáme potrebu po príchode domov, aby sme znovu duševne pracovali. Skôr vyhľadávame tú fyzickú námahu. Aby sme ten mozog práve že vypli. Ale keď už teda dochádza k nejakým problémom a poruchám pamäti, vtedy už ľudia si to uvedomujú, tak ako ste hovorili, neviem, za čím som vybehol, neviem, že som to povedal. To už sú vážnejšie veci. Alebo teda opakovane sa pýtajú tú istú otázku, na to ste odpovedali. Človek, ktorý má takúto poruchu, tomu darmo ráno poviete, že dneska je, ja neviem, 26. On zabudne znovu a opýta sa vás to znova. Toto sú už vážne veci. Dá sa tento tréningom mozgu robiť, istá prevencia, ale tam už to nie je o práci knihovníkov a aktivizácii, ale to už je potom o terapii. A do týchto vôd my v knižniciach nechceme blúdiť, pretože to je už práca pre iných odborníkov. Naše tréningy mozgu v knižniciach, tie sú predovšetkým o aktivizácii tých seniorov. Takže myslíte, že neviem teda číslo, ale možno polovica našich politikov má niečo z pamäte, lebo ste práve povedali, že niečo povedia a potom si už nespomenú, že to vôbec povedali. No. Ja samozrejme nečakám od vás žiadnu odpoveď, ja žartujem, prejdeme ďalej. Niekoľkokrát ste spomenuli, že zastupujete teda knižnicu, dokonca knižnicu v Leviciach. Ja musím teda povedať pre divákov, že ste knihovníčka, tamojšia knihovníčka. A vy tam pravidelne, teda v rámci tej knižnice, robíte takéto tréningy, pamäťové tréningy. Áno. Ako ste sa k tomu dostali? Teda najprv vy osobne a potom tá knižnica? Alebo to bolo opačne za to, že ste tam pracovali, tak vás do toho nejak navliekli? Nie. Musím povedať, že bolo to z takej mojej vlastnej iniciatívy. Jednak to, že problém s pamäťou mal niekto v našej rodine. Áno. A potom na jednom seminári odbornom
som si vypočula príspevok kolegyni z Hradca Králové. A v českých knižniciach sa tréningy pamäti robia už dlhší čas. Má to tam už svoju tradíciu, je to rozbehnuté takmer v každej verejnej knižnici. No a ja som sa s ňou skontaktovala, poopytovala som sa, zaujalo ma to, skutočne ma to zaujalo. No ale na Slovensku nebolo také centrum, kde by ste sa naučili, ako to robiť, lebo to sa nedá, že teda kúpim si knižku o cvičení pamäti a idem niekoho trénovať. Takže natrafila som na Centrum Memory. To sa nachádza v Bratislave a funguje nielen ako vzdelávacie stredisko, ale aj ako denný stacionár pre ľudí, ktorí už trpia nejakými poruchami pamäti a inými poruchami. No a tam som absolvovala taký trojfázový vzdelávací kurz. No a potom som teda bola oprávnená robiť takéto tréningové stretnutia. Celý ten tréningový cyklus pozostáva vlastne z 10 stretnutí. Jedna tréningová hodina trvá u nás 90 minút. No a keby som ju mala opísať, tak pozostáva z toho úvodného, to je také pohybová časť. Potom ide koncentračné cvičenie, lebo bez toho, aby tí seniori sa neskoncentrovali tú svoju pozornosť na hlavnú časť hodiny, tak bez toho by sme pracovať nevedeli, bo oni sa trošku pri tom pohybovom cvičení aj tak sa nám rozkokošia trošku, by som mohla povedať. No a teda po tom koncentračnom cvičení už sú oni plne sústredení a ideme na hlavnú časť hodiny. A tá je už potom teda zameraná podľa toho, že čo chcem trénovať, či chcem zapamätanie si, no ja neviem, tvári a mien, to je problém u ľudí, to je, potom sú to čísla, tie nešťastné PIN kódy, ktoré áno, zabúdame. Ktoré a majú potom len 4 áno, miesta áno, síce, ale sa to stáva. Čiže aj trénovanie, zapamätanie, nácvik technik, ako si zapamätať čísla. Potom sú to rôzne techniky, o ktorých ani nevedia, že ich využívajú. A potom sa dozvedia, že čo je to za techniku, akronyma, akrostika, technika miesta, technika loci sa to správne volá. A potom hráme sa so slovami, tvorivosť, fantázia. Toto všetko patrí k trénovaniu pamäti, lebo celý tréning mozgu zároveň súvisí teda s rozvojom tej našej pamäti. K tomuto všetkému sú samozrejme pracovné listy, cielene využívané a oni ich následne vyplňujú. No a na záver, každý jeden z nich má potrebu vyrozprávať, akým spôsobom to riešil, čo mu nešlo, čo mu išlo. A ešte by som možno upozornila na jednu vec, že pri týchto tréningoch pamäti musíme mať na zreteli to, že tí ľudia tam idú dobrovoľne. Seniori nemusia, oni chcú. Čiže aj celý ten tréning musí byť robený tak, aby to zvládli. My im chceme dokázať to, že to zvládnu. Nie opak. Čiže my potrebujeme zdvihnúť sebavedomie a nie potlačiť. Zaujímalo by ma, že či vôbec vy potom ako nejaká lektorka vyhodnocujete po tých týždňoch a mesiacoch nejaký progres, alebo či to nejak sledujete, alebo to zostane pre vás len v podstate neznáme, že či sa niekam ten človek po vašom kurze posunul. To na záver vždycky dám taký vyhodnocovací list. Oni sa tam vyjadria. Čiže aj na začiatku, hej, že môžete porovnávať, ako na tom bolo na začiatku. Áno, na začiatku, na konci, taký vyhodnocovací list. Jednak k tomu obsahu toho tréningu a potom aj ich vnútorné pocity, ako či oni cítia to zlepšenie. Ale predovšetkým tu ide aj o ten návod, aby tí ľudia ďalej pracovali na sebe. Aj to je tam veľmi dôležité. A hovorím, tu je tá úloha knižníc, aby sme im poskytli tú literatúru, naučili sme ich tie techniky a oni ich ďalej rozvíjali. Tak ja vám už len chcem zapriať, aby sa vám aj naďalej aspoň takto darilo ako doteraz. A pre túto chvíľu ďakujem za informácie.